Milí priatelia, nedocichaví občania, volám sa Slavomíra Husárová a dovolím si vás týmto osloviť vo veci kandidatúry na funkciu komisár pre osoby so zdravotným postihnutím. V návrhu príslušného zákona, ktorý je momentálne v legislatívnom procese, sa uvádza, že kandidát na funkciu komisár pre osoby so zdravotným postihnutím musí spĺňať príslušné podmienky. V prílohe vám zasielam môj motivačný list v rámci kandidatúry na uvedenú funkciu, ako aj ďalšie podporné dokumenty v zmysle vyššie uvedených podmienok. Moju kandidatúru na funkciu komisár pre osoby so zdravotným postihnutím zdôvodňujem následovne. Sama som sluchovo postihnutá, to znamená osoba so zdravotným postihnutím. Z tohoto dôvodu dôverne poznám problematiku podmienok života, v ktorých žijú osoby so zdravotným postihnutím, špeciálne osoby so sluchovým postihnutím. Viac rokov som pracovala v občianskom združení Slovenský svet sluchovo postihnutých v Bratislave, kde som bola takto s nevyhodnenými občanmi denodenne v priamom pracovnom ako aj profesionálnom kontakte. Som absolventkou 2 vysokých škôl a konkrétne odborov. Vychovateľstvo a sociálna práca na Pedagogickej fakulte Univerzity Komenského v Bratislave a práva na Univerzite Mateja Bela v Banskej Bystrici. Pracuje vo vedení občianskeho združenia Solidarita mladých nedocichaví ako jeho štatutárna zástupkyňa. A spolupracujem s ďalšími občianskými združeniami na podporu nepočujúcich a nedocichaví. Zúčastňujem sa na pripomienkovanie návrhov, legislatívy a iných opatrení, ktoré majú za cieľ napomáhať osobám so zdravotným sluchovým postihnutím pri integrácii do majoritnej počujúcej intaktnej spoločnosti. Ovládam a pešne používam v kontakte s nepočujúcimi potlukovú reč nepočujúcich. Podielam sa organizačne na zabezpečovaní a vedení kurzov potlukovej reči nepočujúcich. Som členkou komisie pre skúšanie tlmočníkov, vrátanie artikulačných asistentov pre nedocichaví. V rámci občianskeho a pracovného práva poskytujem poradenstvo pre osoby so sluchovým postihnutím, ktorí sa na mňa obracajú o pomoc. Pritom využívam dlhoročné poznatky z praxe, ktoré som získala pôsobením v občianskych združeniach Slovenský svet sluchovo postihnutých, Solidarita mladých nedocichaví a iné. Ako štatutárny zástupca občianskeho združenia Solidarita mladých nedocichaví som sa aktívne zúčastnila viacerých zahraničných aktivít, konferencií, venovaných problematike života osôb so sluchovým postihnutím nedocichavých. Občianske združenie Solidarita mladých nedocichaví sa aktívne podielalo na organizovaní medzinárodných aktivít v Slovenskej republike. Napríklad Summer Camp v roku 2008, sociálno-rehabilitačné kurzy a podobne. Ako zdravotne sluchovo postihnutá mám k problematike sluchovo postihnutých a všeobecne zdravotne postihnutých blízko, nakoľko sama to v praktickom živote narážam na viaceré bariéry a obmedzenia v kontakte s intaktnou majoritnou spoločnosťou. Tvoju doterajšiu dobrovoľnú prácu v prospech osôb so zdravotným postihnutím vnímam ako poslanie, možnosť pomáhať podobne postihnutým občanom. Nie som členom žiadnej politickej strany a spĺňam ďalšie požiadavky
ktoré sú na funkciu komentár pre osoby so zdravotným postihnutím, kladenie v paragrafe 19 uvedeného návrhu zákona. Z hľadiska odborných kompetencií profesionality môžem uvieť, že mám nielen odborné vzdelanie, sociálna práca, ale aj právne vzdelanie, čo podľa môjho názoru mi výrazne zlepšuje možnosti pomáhať, obhajovať práva osôb so zdravotným postihnutím a riešiť ťažkosti týkajúce sa porušovania ich ľudských a občianskych práv. Mojím záujmom je zastupovať ich pred úradmi a sledovať riešenie jednotlivých prípadov až do konečného riešenia, s ktorým budú sťažovatelia spokojní. Som si vedomá toho, že táto krátka informácia nemôže celej šírke obsiahnuť celú problematiku kandidatúry na funkciu komisár pre osoby so zdravotným postihnutím. Urobím však všetko preto, aby v prípade zvolenia do tejto mimoriadnej zodpovednej funkcie som mohla všetkými svojimi silami a schopnosťami pomáhať zlepšovať životné podmienky osôb so zdravotným postihnutím. To všetkým sľubujem a ďakujem za pozornosť.